My vo Vesto navrhujeme, vyrábame a dodávame rôzne typy strešných konštrukcií s použitím všetkých druhov strešných krytín. Pri návrhoch berieme do úvahy dizajnovú predstavu klienta alebo architekta, ako aj technické a záťažové parametre strechy. Výsledkom je preto ten najlepší pomer medzi dizajnom, čiže tvarom strechy, v kombinácii s reálnou možnosťou výroby a montáže bez nutnosti predraženia. Ponuka tvarov je naozaj široká. Šikmá strecha s obytným podkrovím, valbová a sedlová strecha bez alebo s úložným priestorom, pultová strecha, rovná strecha s atikou, aj s pochôdznou terasou, alebo zelená strecha. V rodinnej firme Vesto garantujeme skĺbenie vašej predstavy s reálnou možnosťou výroby a montáže tak, aby ste sa mohli tešiť z vašej vysnívanej strechy čo najskôr. Pre získanie cenovej ponuky stačí vyplniť formulár na webe alebo nás kontaktovať. Ak by ste mali otázky, zavolajte nám, radi vám na všetko zodpovieme.